chalani boli vybratí na základe, že posielali na facebookovú stránku nejakých triky z hokejkou alebo proste nejaké takéto veci. Vybrali sa a tí chalani sa bude sa im pomáhať v nejakom vývoji v budúcnosti, či už na začiatku je to, dostali nový výstroj, účastnia sa toto u mňa na hokejovej škole Mariana Gaborika a takisto po celý rok budú podporovaní v tom, aby trénovali a aby mali tú športovú diagnostiku a nejakým spôsobom napredovali, tak sa im budú venovať kvalitní tréneri, budú mať v podstate všetko zabezpečené. Volám sa Simon Jeluš. Volám sa Marek Minárik. Volám sa Richard Jakubec. Volám sa Samuel Mojžiš. Volám sa Miloš Roman. Ale Gaboriková Peťka! To už je v podstate na nich hlavná vec, prvý krok, že sa tam dostali a už je len na nich, ako na sebe budú pracovať, hlavne, aby ich to bavilo. To je prvá rada vec, aby ich ten hokej bavila a myslím, že postarané bude o nich veľmi dobre. Už je len na nich, ako sa s tým vyrovnajú, ako budú na sebe chcieť pracovať a ja myslím, že motivovať ich nebude treba, pretože vidia, ako to je a keď budú chcieť, tak sa môžu dostať ďalej. Takže my sme dnes na 4. dni Gaborikovho kempu, v ktorom sa zúčastnila aj Peťka Mariana Gaborika, ktorá bola vybratá na základe nejakých dovedností týchto chalanov. Každý má v niečom svoje prednosti a na základe týchto svojej šikovnosti boli vybratí do kempu Mariana Gaborika a ten im bude vlastne financovať túto sezónu. Myslím si, že je to dobrá akcia pre tých chlapcov, lebo majú motiváciu navyše a každý z nich v určitých veciach vyniká a musí sa preto v týchto veciach ďalej zlepšovať a v tých, čo majú nedostatky, zase naďalej odstraňovať ich. 4 dní som sa snažil s nimi zoznámiť a v podstate spozorovať v každom z nich nejaké tie jeho prednosti a naopak nedostatky odstrániť. Sú to 5 chalani z rôzneho kúta Slovenska a myslím si, že sú veľmi šikovní. Keď začnem od prvého, jak sedia, tak Miloš, chlapec, ktorý má výbornú postavu hokejovú, vzhľadom na to, že to je člen 9-9, je dosť vysoký, má výborný prehľad a pohyb po ľade, prácu s pukom. Myslím si, že on z nich, keď som sa nevybral prvého, je taký najvýraznejší a naozaj na ten svoj vek som až prekvapený, som neveril, že 9-9 rok narodenia. Ďalej je tam Šimon, ktorý zase síce útlou postavou, ale výborné končuje, má prácu s pukom. Bude musieť troška popracovať na tej svojej fyzickosti, síce sú to iba 9-9, ale zaostáva s týmito chalami troška v sile a končulovaní. Samo, ten prišiel neskôr na kemp, čiže o ňom máme také najmenšie poznatky, ale hneď v tých prvých 2 dňoch ukázal, že je veľmi šikovný a bol právom vybraný, má dobre končulovanie a prácu s pukom. Marek,
šikovný chlapec, poznám ho aj zo zápasov, keď sa chodí pozerávať na Duklu. Veľmi dobre vie strieľať góly, je dobrý na puku, pohyblivý a dokáže aj napriek menšej výške sa udržať s pukom po rohoch a hre hlavne vyniká svojou dobropájecovou technikou. Rišo, chlapec, ktorého takisto poznal, lebo je z Dukly, za posledný rok robil veľký pokrok, pomohol k tomu aj, že vyrástol, je ďaleko vyšší, ako som ho poznal pred rokom a z tých zápasov, ktoré som aj videl aj tu na kempe, je to rodinný strelec, dáva dosť gólov, má dobrú strelu a právom patrí do tejto peťky Mariana Gáboríka.